Diskusia pri novele trestného zákona a zrušení úradu špeciálnej prokuratúry dostala úplne iný rozmer, keď médiá začali mútiť vodu pri názorovom dispute žiakov so svojím učiteľom. Študenti právnickej fakulty Univerzity Komenského sa nechali počuť, že majú iný názor ako ich dekan Eduard Burda, keď z odborného hľadiska podporil zrušenie UŠP. Študenti na to majú samozrejme plné právo. Každý študent má pocit, že je múdrejší ako jeho učiteľ, pozná svet lepšie ako jeho nemoderní rodičia a keď raz doštuduje, zmení svet podľa vlastných predstav. Takto to má byť a je to dobré, pretože je to súčasť mladíckeho idealizmu a nadšenia, ktoré poháňa svet vpred. Čo však dobre nie je, je spôsob, ako tento mladícky idealizmus a nadšenie zneužili liberálne médiá a opozícia. Neznámi študenti zrazu začali dávať veľké odborné rozhovory pre celoslovenské médiá. Ich názor po pár semestroch štúdia má mať vraj rovnakú váhu ako názor odborníka, ktorý sa téme venuje desiatky rokov. Viete si predstaviť, že by názor rektora univerzity na Oxforde mal v médiách rovnakú váhu ako názor žiakov, ktorí majú ešte veľa učiva pred sebou? Samozrejme, že to nie je nič iné, nechutná mediálna hra s politickým pozadím. Po niektorí politicky motivovaní novinári si totiž myslia, že vedia všetko lepšie ako právnici, ekonomovia či akýkoľvek iní odborníci dokopy. Asi nemusím pripomínať, že som to zažil aj sám, keď som postavil mimo službu policajtov obvinených zo spáchania úmyselného trestného činu. Najprv z toho bol obrovský mediálny humbuk a postupne sa ukazuje, že toto rozhodnutie bolo v súlade so zákonom, tak ako som to tvrdil od začiatku. Nezostáva mi nič iné, len sa poďakovať všetkým odborníkom, ktorí sa nedajú zastrašiť mediálnym a politickým tlakom a vždy prezentujú svoj názor čisto len z ich profesného pohľadu, tak ako to urobil aj dekan právnickej fakulty Eduard Burda, ktorý má moju plnú podporu. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.